Ľudia, dneska vás tu vítam pri ďalšom videu. Dneska tu máme ďalšiu ochutnávačku. Teraz tu máme nejaké také dve tu mám veci. Je to prvé, je to takéto bonbonky. Má to len kyslosť 1, ako vidíte. Druhé, tu máme väčšie bonbonky tiež. A to má kyslosť až 3. Takže ja by som prvým začal týmto. No ľudia, konečne som to už odbalil. Musel som stopnúť video. Ježiš. To vyzerá totálne. Otvoriť. No. No. Čakajte. Takto vyzerá jeden. Rúžový. Tu je druhý. Zelený. Idem ochutnať zelený. To je len minimum kyslé. Ale dobre. Padlo mi to. No tak. Ďalej tu mám, ochutnám tieto rúžové. Počkaj, ešte tu mám zelený. Ďalej tu ochutnám tento rúžový. No je to viac kyslé, ale je to výborné. Hovoria tu, že tie ružové sú jahodové a tie zelené sú jablkové. Dobre, ideme ďalej. Zase stopnem video. No dobre, už som to otvoril. A teraz zase neviem, jak sa to otvorí. No, myslím, už som to odbalil. A teraz zase neviem, jak sa to otvorí. Konečne už to máme. No to nejde. Takže hnedý bonbon. Je to má tá trojsila. No tak ideme ochutnať. No tak to je už viac kyslé. Keď som ustúpil hneď na 3. No, keď to zjete, je to troška také dobré, že je sladké. Ale keď už to žujete tak troška dlhšie, už to je totálne kyslé. Ešte si dáme jeden, chutí mi to. Ježiš, to je jaký bielý. Tak to zase vyzerá. A idem to ochutnať. No. To je iná chuť, ale to je dobré. Ježiš, to píšu, že je to od 3 rokov a je to kyslé. Jak to môžu mať takéto? Nebudem sa s tým trápiť. No, to bolo všetko. Keď sa vám toto video páčilo, tak dajte like a odber. A čaute.